Maťkovi to nevystrelilo, ideme ešte raz. ...22:35 je ten čas, ktorý potrebujeme naháňať. Či sa to podarí, to uvidíme. Za pár momentov teraz sme v kadi, ale nemáme jednu polospojku spojenú. Veľký pozor, Andrejko, hlavne si zakry všetko, čo treba, bráň to. Ale už to zvládla baba. Čas taký uspokojivý, 23:04 budeme zapísať.